popísal? Tak katastrofa možno výsledkov, ale myslím, že na ihrisku to nebola katastrofa. Oni dvakrát zaútočili, dali dva góly. Trošku šťastné a my sme dobíjali jednoducho ich bránu, ale nevedeli sme nájsť kľúč k otvoreniu. Druhý počas sme si povedali, že to zjednodušíme trošku, začali tam lietať centre a výsledkom toho bol tlak, prvý gól a bolo dobre, že sme verili a išli za tým dokonca. Šťastičko prišlo ku nám konečne. Práve ten prvý gól bol kľúčový, že prišiel tak veľmi rýchlo? Áno, myslím, že áno. Chytili sa aj diváci, začali tomu veriť spolu s nami a pomohli nám dotlačiť to do vytúženého víťazstva. Zažil si veľa nejakých takýchto obratov, ale tento možno, keby to videlo 20 000 ľudí, tak je to iné? Tak to je možno pozvanka pre ľudí, hoci už nebudeme hrať tuto na našom štadióne, ale aby boli s nami dokonca a verili takisto, že potrebujeme ich. A verím, že sa im to nepáčilo posledný mesiac, ale ani nám takisto. A dneska sme im ukázali, že jednoducho zaslúžime si nosiť ten dres Spartaku. Mužstvo verilo, alebo musel ho tréner nejako burcovať cez prestávku, alebo ste si verili vo vlastné sily, že prosto prídu aj tie góly? Tréner ostal pokojný a jednoducho nezvyšoval na nás tlak, boli sme si vedomi, že sa to nevyvíja dobre, ale to bolo dôležité, že sme ostali pokojní a jednoducho hrali ďalej to, čo sme chceli. Po tej hernej stránke ale sa to predsa len zlepšilo, pretože bolo to v tom prvom polčase predsa len také komplikované, príliš veľa nepresných prihrávok a v druhom zrazu to išlo, ste to zrýchlili a padli z toho aj tie prvé dva góly. Áno, áno, snažili sme sa hrať na veľa prihrávok, takú Barcelonu by som to povedal, ale ten futbal nám nesedí, Trnava musí hrať jednoduchší futbal v tempe na tlakový a myslím, že to nám sedelo druhý polčas.